za mě ten důvod je jednoduchý. Já mu říkám, koukej, mámo, jsem v televizi. Vážení televizní diváci, vítám vás při sledování naší pravidelné bezpečnostní relácie. Okresná prokuratura v Prievidzi vydala příkaz dát do väzby. Je 170 cm vysoký, strednej postavy, má hnedé vlasy a modré oči. V mieste trvalého bydliska sa nezdržiava už dlhší čas. Vedie túlavý spôsob života. V minulosti bol súdne stíhaný za rôznu trestnú činnosť. Zoznamuje sa s osobami cigánskeho pôvodu, ktorých môže prespávať. Akékoľvek informácie o menovaných oznámte prosím na najbližšom oddelení verejnej bezpečnosti. Ďakujeme vám za pozornosť, pomoc a spoluprácu.